Toto je book v roku 2008. To Toto sa ako sa máš? Je book v roku 2050. A toto je book v roku 2075. Mm-hmm. Servus, more, ako žiješ? Dobre, dobre. Ako sa ti kníše? Dobre, pomaly, ale isté. Mne všetky listy opadali, kurvy jedné. Ty máš ešte listy? Ja už dávno nie. Si dopadol, zasik. No jo, ale... Ide o toto. Čo? Že ja som starší, chápeš? Nie, ja som starší. Ne, nejsi. Neser ma, ja som starší. Ty nepiskuj do mne, lebo tak ti halúzo tresnem, že ti opadajú všetky búkvy. Skoro mi stúha živica vytiekla. No táto by ti bolo. Čo týmto videom chceme povedať, že buky vždy budú buky. To je jedno v ktorom roku. Ďakujeme.